Februárové plénum Európskeho parlamentu prijalo aj rezolúciu k voľbám v Rusku. Konštatuje sa v nej, že základným pilierom každého demokratického systému sú slobodné a férové voľby. Ak tento systém má pracovať, tak potom treba, aby voľby boli skutočne takéto. Nedávne voľby do Ruskej dumy ukázali, že tá realita nie je taká, aká by mala byť, že nie je ani úplne slobodná, ani úplne férová. Občanom Ruska je síce umožnené, aby slobodne vyjadrili svoju vôľu vo voľbách, ale potom v konečnom dôsledku táto vôľa aj tak nie je rešpektovaná. Preto príslušná rezolúcia, ktorá hovorí o tom, že Európska únia by vo svojich vzťahoch s Ruskom mala poukazovať na tieto problémy a vyzývať Rusko, aby vyšetrilo neregulérnosti, ktorých sa dopustilo pri posledných voľbách do Ruskej dumy a aby z toho vyvodilo dôsledky. Nie je to nejaké poučovanie ani nejaké moralizovanie. Európska únia považuje Rusko za dôležitého partnera, s ktorým chce spolupracovať, ale prirodzene, že v tej spolupráci chce naďalej realizovať svoje hodnoty, ktorým verí a má záujem, aby aj partneri sa chovali podobne. Aktuálnosť rezolúcie je v tom, že zanedlho sa budú konať ďalšie prezidentské voľby v Rusku. Nemám osobne neverím žiadnym zárukám, že na základe tejto rezolúcie sa situácia v Rusku úplne zmení, ale verím, že takéto rezolúcie prispejú k tomu, že tých deformácií v Rusku, ku ktorým dochádza, bude určite podstatne menej. Takže myslím si, že v tom je hlavný význam tejto rezolúcie.